Ahojte poslucháči Fanrádia, vítajte v nákupnom centre. V tomto nákupnom centre chceme ľuďom odprezentovať nový album Zuzky Smatanovej. Áno. Zuzky Smatanovej. Hej, to je Zuzka. Album sa volá Dvere a rozhodli sme sa to odpropagovať tak, že sme ju sem zavolali, aby tu súkromne vystúpila pre svojho fanúšika, ktorému zároveň aj venujeme ten album, chápeš? Tak máš z toho pocit? Ja? Veľmi dobrý, Teším sa na to, úplne. No a vieš, ako vyzeráš? Napískavaš trošku. Vieš, ako vyzerajú svoji fanúšikovia, aby sme ich vedeli v dáve hneď odhaliť? Jasné, svietia na žlto, hľadajme. Lepší náznak sa nikdy nemýli. Ahojte. Chceli povedať, že Zuzka Smatanová dnes vydáva nový album a že vy máte tu možnosť od nej dostať taký súkromný koncert, že vám zaspieva, čo len budete chcieť. Zuzka, nech sa páči. Ten album len dnes vôbec ako išiel z lisovne. Hej, to je absolútne ešte teplá záležitosť. Na. Ešte, toto sa ešte rozmazáva trošku. Návyk, keď zvedavo nezavriem, je to tak blízko a dá sa... No dobre, vám teraz jebeme trápiť, tak toho prestriháme. Ďakujeme, ahojte. Ďakujem, ahojte. Keď je to všetko, že som vydala svoj nový album, čo je ona, a prišla za vami. Máte možnosť ten album aj získať. Získať, my vám ho len tak dáme, akože nejde fakt, určite len o to, že by ste dve minúty s nami tak ako postavili. Strávili a že Zuzka vám zaspieva pesničku, ako len chcete. Om čeli, Zuzka, ale to je iná. Čo, jaký trápas však? A to nie, zakázané? Zakázané. Kam ideš ty? No ideme robiť koncert. Počkej. No jasne. Takže Roman Viktória. Príjemný dobrý večer. Chceme vás túto pred všetkými vyhlásiť za muža a ženu. A zároveň vám ponúkame exkluzívny koncert Zuzky Smatanovej. Nech sa páči. Centre, normálne ľudia sa všade ponáhľajú, majú nervy a my tu máme jeho mystický koncert. Super! Pozal som do teba! Ďakujem, že to dostaneme len tak? No jasné, ale... Zdá sa, že sme sa nemýlili a vyšlo nám to. Nedám ešte jeden. Ahoj, sme na súkromnom koncerte Zuzky Smatanovej. Tibor je divák. Je tu prítomný, samozrejme, to je Zuzka Smatanová a o malú chvíľu budú naživo spievať spolu refrén. Takže držme im palce, poďte na to. Padni, zvládnem a nezostanem na dne. Remix! No otvorím, keď mám chuť cítiť nádych a zistím, či dýchať. Zuzka Smatanová vydala nový album Dvere. Má ho zatiaľ Adela, má ho Tibor, má ho Viktória a Roman. A poďte si ho kúpiť aj vy, lebo Zuzka je veľmi príjemný človek. Prešla takým duševným prerodom a vošla do nových dverí vo svojom živote a možno by ste mohli nasledovať a nekračiť pre... No už naozaj nemám v tejto chvíli naozaj čo dodať. Ja len držíme Katke Kmechto, teda Zuzke Smatanovej. To správam na skal, lebo už vypadlo. Takže držíme Zuzke Smatanovej veľmi palce. Album je veľmi pekný. Prvý single počúvate s názvom Dvere už aj vo Fanrádiu veľmi intenzívne. Takže môže sa takejto žene nedariť. Čau. Čaute. Ďakujem. Kavi, filmuješ? Ale švenkni to, dobre. Aha.
Našiel som ho.